No, takže zdravím vás v tom našej novej garáži. Toto je asi prvé video, čo budete vidieť z garáže, takže máme novú garáž. Skôr si myslím, že to bude pokračovanie, ale ide ti to dobre. Nevadí. Takže dneska budeme vyberať a opravať panorámu. Dúfajme, že ju možno dáme naspäť, ale to sa nám ešte asi dneska nepodarí. Takže dneska pôjde dole panoráma. A ešte brat bude robiť na vybraní alternátoru, ale toto bude asi ohľadne panorámy. Takže môžeme ísť na to. No, takže panorámu máme vybratú. Dal som si ju na pracovný stolík. A môžeme začať. Prvé, čo spravíme, tak je vlastne vymenujeme toto veľké sklo, potom následne toto malé sklo. To je iba pripravené veľké 6 šroubami, malé 4 šroubami. A tu je ešte vlastne tapacír, vlastne strecha, o to vyberať nebudeme. Vlastne potom budete vidieť ten mechanizmus, čo je tu. Tu už vidíte základy toho mechanizmu. Tak celý vlastne ho budeme, viac menej skoro celý ho budeme vyberať a dávať tam jednu novú súčiastku. No, takže sklá sú dole, tam sú obidve, jedno druhé. Môžete očakávať takéto šrobiky, takéto Torxy 25-kové. Máme ešte trošku Loctite mám na sebe. Ako náhle dáte preč tieto skla, tak by ste si mali buď poznačiť, lebo tu sú vlastne ako keby, že na tých sklách, teda nie tu, sú vlastne označené podľa tých šrobíkov, že kde bola predošla pozícia toho okna. Lebo potom sa vám nebude moc dobre zatvárať, ale aj takto podľa mňa budete musieť doštelovať, keď to budete rozoberať, lebo je to také Ďalej sa vlastne vrhneme na vyberanie tohto mechanizmu celého, na to, aby ste, my vlastne musíme vymeniť nie toto, ale na druhej strane to vidieť. Tento, vlastne čo už vidíte, že je tak trošku doškrábaný, tak už sme sa s ním trošku jebkali, tak vlastne tento, ako kebyže jazdec. Tento jazdec vlastne spôsobuje to, že takto vám zdvíha to okno. Takto, keď ho posunie dopredu, tak sa posunie dozadu a dopredu. A tento jazdec je vlastne chytaný, vlastne sa hýbe, nie pomocou nejak seba, že je on pripojený na boden, ale pomocou tohto vlastne druhého jazdca, ktorý vlastne ide a zachytáva ho taký jeden malý dzinzik, ktorý je teraz až lomený a ohnutý. Takže tento mechanizmus ideme vymeniť. A na to, aby ste ho vymenili, tak potrebujete vlastne viac menej skoro všetky, tuším aj toto. Vlastne takto posunúť dozadu a vlastne z tejto zadnej, z týchto zadných lyžín alebo kolajníc ho musíte vlastne vybrať. A musíte ešte aj vybrať toto, ale to je iba že otokový kanál, ale to je 5 sekúnd. Uvidíme sa, aké to je rozobraté. A vlastne ja tu budem rozoberať nie podľa seba alebo podľa niečoho, ale vlastne na internete, na YouTube som našiel veľmi dobrý návod, ako rozoberať tieto panorámy. Je to vlastne pekne spravené grafikou a pekne krásne je tam po kroku, ako to vlastne celé všetko vybrať. A potom je druhé video, ktoré je ako ho dať naspäť. Dávam ho do popisu dole, lebo naozaj, keď budete rozoberať túto panorámu, tak je veľmi, ale veľmi užitočné. No, takže mechanizmus máme čiastočne rozobratý, vlastne do takého štádia, do ktorého potrebujeme. Do poradia som to vlastne takto rozobral na lištičku, potom ten vlastne to rameno, potom plastík, ktoré drží, vlastne toto a potom iba hento vysunúť a k tomuto sme sa vlastne chceli dostať. Tu aj pekne vidíte, že prečo to správne nefungovalo. Takto to síce nebolo, lebo my sme to ešte sa pokúšali nejak trošku vyjebať s tým, alebo tak trošku vyfintiť to, ale moc sa nám to nepodarilo a aj kvôli tomu, že celý tento vlastne vidíte, že tento mechanizmus je celý vlastne dolámaný, že tu by mala byť ešte druhá časť. Na druhej strane to nie je dolámané, ale na tejto hej. Takže vlastne tento mechanizmus ideme vymeniať za nový celokovový. No takže tu máme, ako vlastne vyzerá ten nepoškodený kus. Z druhej strany, už mám rozobratú vlastne aj druhú stranu, sú všetky časti z jednej strany, z druhej strany. A vlastne takto, vlastne týmto bowdenom, tento bowden vlastne ťahá tento motorček. Ten motorček je tak celkom fajne spravený, že vlastne má takto také kolečka a tu ide jeden bowden, vlastne takto.
Teda to ide druhý Bowden z druhej strany. Vlastne to ťahá. Takže vlastne toto budeme vymieňať. Tu presne môžete vidieť, že kde sa nám to podarilo zlomiť. Vlastne tu. Toto vlastne z tej druhej strany. Keď sa takto pozriete, toto je vlastne tak, toto malo byť tu. To bude tak. Takže boli sme kalibrovať dneska prevodovku, ale asi tam máme správnu množstvo tú hladinu. Teraz riešim zase touto panorámu, možno som prišiel na príčinu, možno, uvidíme, a pri schálenisko pomôže mi. Ale už by to mohlo skončiť. Môže stred, stlač, iba stred. Tada! So, what's up, peoples, ladies and gentlemen, das ist one fucker. Here is another one. No, vítajte na našich nových prestovoch, kde si budeme robkať brmbrmky. So, this is as new workshop, and this is my little shit. And this is my little pickle. Hi, little shit. Ale ne. No, vítajte tuto u nás, lebo typujem, že to, síce mali sme tu naraz vstup, ale to bude v 2 videách, si myslím. Ale dobre. Začínam teraz na tejto potvorke robiť posledné veci, čo nám treba. Jedný z takých posledných funkčných. Auto pri zošlapení plynu začína rozsvecovať altík. A taktiež sa to nejak tak elektricky debilne chová. Takže som sa rozhodol, že vymontujem alternátor, keď vyzerá, že je novší jeho dátum. Robený už. Tam je druhý. A vyzerá, že už je novší, ale je taký, že už tá kladka, no, sa točí, je už taký opotrebovaný. Takže sme si rozobrali spodok, zhodil som remeň a teraz som sem dal preč vlastne vrtulu. Tamtu, tá vrtula, bacha na ňu, má opačný závit, takže na povolovanie sa musí otačať v smere hodinových ručičiek. To sa dá normálne, tuto vidlica 32, takisto tuto a dá sa to povoliť a vlastne teraz sa pustíme do rozoberania alternátoru. Takže, ladies and gentlemen, we got him. We got him. Je pekne počuť, neviem, či to bude počuť. Také šušťanie. Takže je síce pekné, že bol čistý, ale Schlussbaden. Čistý a čisto na piču. Čisto na piču. Takže dáme ho na repas a uvidíme, čo nám povedia chlapci. Troška to má už za sebou. Aj počuť, že šuští. Nie, šuští. Nerob teraz, nedýchaj. Počkaj, do druhej strany. Neviem, či to počuť. Ty to nebudeš počuť. Barfind X5 na predaj za 18 000, 0 km, nikdy nepoužívané. To majsterka robí dverke. Dúfam, že má aj vstup na to. Natočený do videa. Tak. No, dvere som si nahodil na X5. A iba také lištičky som, však to už tam boli aj nahodené. Som tam nahodil tie posledné. Tuto vlastne aj tú Pirelu, tuším sa to volá, neviem. Neviem, či presne toto je Pirela. Ale vlastne ten guide na okno. Takže teraz si tam ideme dať interiér. Tu sme mali celkom dosť veľkú stratu videí a takto, ale tak zhrniem to. Panorámu sme dokončili úspešne, prestriekali sa dvere, nahodili sa a nastrojili sa nové, takže tak. Takže úplne bez vulgarizmov som vyťahol sanie, kapa. Píp, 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 píp. On sa natáča pri procese. No.
Lebo mám vybitý telefón, keby som mal externú, tak sa natáčam. Daj mi kombinačky, ty mudrc. Mám to približne na 3 čiže Povyberám všetky tieto žhaviče. Už som si dal toto dole. S tým, že táto riadečka tu je takto. To som dával ja preč, inak tam bola na svojom mieste. Dával som to kvôli tomu, že keď to zajtra bude, teda dneska, keď budem testovať, tak keď náhodou bude zlá, tak sa mi bude ľahšie vyberať, keďže včera sme mali viacej času. Takže ideme na to. Všetky sú viac menej prepálené už zle. Takže tu máme nové, tu máme staré. Na tieto si nanesiem protizaderovú vazelinku, aby sa tam nezahryzli. A dáme ich tam. Používam ako protizaderovú túto medenku. Je to od Millersu. Je ako všetky oleje, čo berem od Millersu. Používal som Ravenol, aj to je vlastne vidno. Mám za to, že stále to je dobrý olej. Hej, táto 5V40 VMO je veľmi dobrá na DPF-ka napríklad. Tu mám prevodovku, lebo čo som zistil, tak vlastne prevodovkové budem stále používať Ravenol. Iba skrz toho, že pokiaľ mám správnu informáciu, tak Ravenol je originál supplier pre ZF, iba je prebalená fľaša. Akože majú iné fľašky. Takže budem používať Ravenol olej, čo sa týka prevodovky stále. Čo sa týka diferákov a takto, tam je to menej zaujímavé. Tam budem používať ďalej Millers. Takže všetko pomaličky prechádzam na Millers. Hlavne sa mi to ľúbi, že ten motorový olej od Millersu je lepší. Takže by som rád vyskúšal všetky veci od Milleru. Myslím si, že vyrábajú iba motorové oleje, ale vyrábajú pomaly všetko aj do prevodoviek, do diferákov, takže chcem ich pomaličky otestovať. Takže niekto v komentári doma chce ukameňovať za to, že používam ich veci, kľudne, je mi to jedno. Takže dáme si tam túto a hlavne prečo chcem tam dať túto a nie napríklad od Liquimolit na tom šteci, čo sa dáva na brzdy, tak je, že napríklad táto je rejtovaná od -20 do 1100 stupňov, čiže by mala vedieť mazať. Čiže tým pádom, aj keď tam je vysoká teplota, nemôže sa stať, že sa odparí alebo niečo. Takže si pomaličky namažujem závity, aby tam za jedno išli ľahšie a za druhé, aby sa ľahšie vyberali, keby náhodou v budúcnosti sa robiť zase tento servis. Takže už som si ich namazal, iba na závity. Teraz ich osadím do auta. Bere. Nastavíme momenťák na 15. Neviem, či to bude vidieť. 15. Takže tak. Máme, teraz si tam dáme vlastne toto a pôjdeme si pozrieť na diagnostiku, overenie, či je všetko v pohode, že či náhodou není riediačka zlá. Keď bude riediačka zlá, tak ju vybereme, precínujeme, dáme ju naspäť, otestujeme, či je všetko v pohode. Takže nepozrieme si to, lebo som nechal diagnostiku v druhom aute. Takže ideme sa vrhnúť na túto vodnú pumpu. To je vlastne tá, čo som objednával. Takže ideme vymeniť túto pumpičku. To by malo vlastne robiť obeh.
To je vlastne aj tá pumpička, keď dáte kúrenie na maximum a ventilátory na minimum, tak táto pumpička by mala kolovať vodu. Vrúcu ešte. Mne to nerobí, takže toto bude vadné. Píše teda diagnostika. Má to svoje roky, podľa mňa tam je ešte originál. Takže idem to vymeniť. Takže čo to dalo, som to poumýval. Teraz tam nasadím túto gumičku. Naspäť. Tak. Teraz si utrem ten prebytočný olej, čo som tam nastriekal. Ja som vyhodil na handu. Super. Aby sa to zbytočne nelepila špina. Tak. Je to pekne čisté. Keď to nemusí byť zakydané, tak to nemusí byť zakydané. Tak. Teraz vlastne pripojím konektor, ale ešte predtým ho pre istotu tam dám kontaktov na vyčistenie. Takýto sprej, čistič kontaktu. Tak. Tak, cvak. Na svojom mieste, cvak. Čiže teoreticky táto pumpa by mala fungovať už od momentu, čo otočím kľúčik, uvidíme. A funguje. Teraz vlastne aj odzdušujeme systém. Nie je to vidno, ale je to počuť. A hlavne to vidíte na tom, že tu ide vodička. Na maximum a ju počuť. Takže oprava úspešná, tá pumpa je vadná bola. A vlastne stačí vám spraviť to, že je vlastne kľúčik v druhej polohe a kúrenie je vlastne na maximum a jedna ona ďabka. Tým pádom normálne to aj odzdušní. Je všetko. Takže oprava úspešná. Takže o problém menej. Či teoreticky by nám malo ísť webasto. Uvidíme, čo nám vyhodí ďalej. Takže nahodil som nám naspäť rediečku. Teraz tam je dať sanie naspäť. To už ste videli miliónkrát, takže to nemá význam natáčať. Takže doplňal som prevodovke olej, respektíve kontrolou hladinu. Som si otvoril proste normálne cez inpu. A otvoril som si prevodovku analog 1. Toto vlastne. A tu vám ukazuje teplotu. Čo som našiel, tak od 30 do 50 sa má kontrolovať, s tým, že má trolinka vytekať prevodovky z tedy olej. Ja som to spravil, nevytekal mi žiadny, chýbalo mi tam skoro 4 deci, pol litra oleja. Takže som to doplnil, urobil som nová kalibrácia, dúfam, že už bude všetko v porádečku, tak jak má byť. Používam vlastne Ravenol do prevodovky. Tento. Hej.
No a takto to už vlastne vyzerá s chromovými krúžkami. Teraz to idem dať naspäť. To je vše. Proste mne sa tie chromové krúžky ľúbia na tom. Niekto to hejtuje, niekto proste to má rád. Ja som jeden z tých, čo to má rád. Tie budíky vyzerajú troška luxusnejšie, mi príde. Takže idem to tam nahodiť a uvidíme ešte, ako to vyzerá na aute priamo. Proste za mňa to vyzerá oveľa krajšie, tie budíky. Žarovečky mi asi vypálili sa. No, pri 61 sme riešili to, že jak sa majú takéto veci odoberať. A som tu ja pri tom teraz, na našej projekte SAV. Pardon. Takže som to urobil tak, jak by sa to za mňa malo, patrilo a slúšelo. Tým pádom som si celé toto dal preč, tieto plasty. A vlastne som si to odstrojil, nebym sa k tomu vedel dostať. Celú kabeláž som si pekne cez túto prechodku normálne vybral, jak človek. Čiže kabeláž pekne, nepoškodená, pôjde naspäť a hotovo. Takže už som to odstránil. Povolil som to vlastne na tomto, na tých pantoch, lebo to bolo jednoduchšie. Nechcel som riskovať strhnutie tohto. Takže mám to vonku a teraz sa idem pustiť na to, aby táto hrca proste zmizla. Uvidíme, jak sa mi bude dariť. Chcem to potom ešte streknúť. Uvidíme, jak to bude hlboké. Dúfam, že nie, ale nevyzerá to byť. Uvidíme. Chcem to streknúť ešte znútra potom voskom, čo mám, konzervačným. Áno, upratalo sa tu troška. Tu porádejček, trolinka väčší, takže uvidíme. Takže vybrusil som to až na železo. Vlastne sú tam ešte nejaké také ako zárodky. Ale tie som natrel týmto drdzovačom. Alebo neviem, jak to mám nazvať. Mám s tým celkom dobré skúsenosti. Takže to nechám. Potom to asi utriem. Hodím tam troška prímeru. Toto asi zagitujem. Tieto dve veci. Aby to bolo ako OEM look. Fúkne sa to. Vlastne tá hrca je tuto až na hrane, takže uvidím. Možno to prestreknem až tú hránku. Uvidím. Takže idem urobiť aj túto posledný škrabanec. Posledný pupáčik na tomto aute. Takže pokračovanie. Už to mám fúknuté. Yes. Vyzerá to good. Šmakocinka. Ešte lak. Bude to dobré. Taktiež kufor. Áno, robím to na hranku. Lebo je to naturálna hrana. Akože tu je hrana reálne, že je od niečoho. A za ďalšie to je prekryté. Takže úplne zbytočne sa s tým mrdať. Nejak extrémne. Takže to je ešte prekryté aj plastom dokonca. Takže radšej takto, nech sa zachová čo najviac originálnej farby. Taktiež aj tuto. Prístrek je to riešený. Takže pohodička. To ešte nechám poriadne zaschnúť. A po obede sa pôjdem brnúť na toto. Nechcem tu teraz okolo toho zbytočne, aby to nič nenapadalo. Musíte dole spoiler a pozrieť, čo je s tým svetlom. Tak to je výsledok nárazníka. Myslím si, že good enough. Vyzerá to dobre. Ale rozobral som si túto somarinu. Toto vyčistím. To je mač. Pardon. Aj keď neviem, či to budem môcť dať preč, lebo tu je tento strip. Ja som to zbytočne pokaziť, takže to možno iba tu umiem. Čo to dá? Vymontoval som si vlastne toto brzdové svetlo. Tu máme zadný nárazník. Čo je ten, ne? Mohol som to dať naozaj bez laku. Vyzeralo by to asi krajšie. Ale dal som tam lak, aby to bolo odolnejšie.
I don't know. Môžete ma zhejtiť, že ak som to zrujnoval. No, tu máme tú lampu. Vyberá sa to celkom debilne, tu som už zlomil. To je jedno. V podstate, čo som sa dočítal, tak tieto ledkové veci by mali mať okolo 50 až 200 ohmov. A bohužiaľ máme toto šluz, lebo to má 2,3 milióna ohmov. Čiže je to šluz, snažil som to aj napojiť z baterky, ale nič sa nestalo, nič sa tam rozsvietilo, logicky. Takže musím zháňať novú lampu. Plán dneska najspíš je dať tam dozadu ten kus, aby som to mohol zložiť a mohol mať od auta teoretický pokoj. Lenže to by som potreboval otvoriť toto, lenže to neviem, či môžem otvoriť, keďže to nechcem zlomiť. Čiže som troška na mŕtvom bode. Brat sa to snaží nájsť od niekoho, že by sme to kúpili jazdené. Náhrada nová stojí 75. Ale tak, ukáž. A dá sa to otvoriť. Dobre, takže si poskladám kufor. Keď už nič. Poskladám kufor, nahodím tam tesenie a budem mať pokoj. Vlastne môžeme ostávať iba ten vrch. A X5 bude hotová. Ešte idem zavolať do Kodor Loku, že Muri, že čo, ako. Uvidíme. No, a takto to vlastne vyzerá, že ani tuto není vidno, lebo to je proste hlbšie, hej. Takto to vyzerá na aute, ani tu. Takže je to za mňa lepšie ochránené a nemalo by to hrcaviť. Takže teraz som si nastriekal ten jeden šrob, čo bol taký hnusný. Vonku už schne. Teraz naspäť navliekam kabeláž, tak jak by sa to malo správne robiť. Nie ich strihať, ako debil. Takže za chvíľku nám bude fungovať evečko. Volal som do Kodor Loku, do Leather Centrum v Čechách, aby sme mohli mať fotelky jak nové. Moja plešatá hlavička. A lebo tá opierka vyzerá proste pok, len je v blbej farbe. No a takže chcem to mať pekné, tak som im volal, lebo mám tam aj jednu opierku u nich. Že kde, čo, ako, ale zatiaľ som nezval. Ale však majú čas, pohoda. Takže tak, dneska chcem zalečiť vlastne dôkazy. Upratať si po sebe synčík. To ma troška sere, lebo akože ono vidieť, že tam je viacej metalízy. Dlho som držal pištol na jednom mieste. Čiže vidieť, že majú ako keby inú perleť, alebo sú tmavšie, teraz neviem. Dúfam, že sa to troška zamaskuje. Tak v pohode. Leštičku nahodím, keď to preleštím. A zalepím tieto veci, čo som hovoril. Tu a na druhej strane. Vlastne ono sa to odlepilo, my sme to odlepili kvôli tomu, že sme čistili tesnenia, aby to bolo proste jak nové a ešte mi chýba táto lišta. Ale rozmýšľam, že ho iba proste takto odlepím. Alebo brat vybere dneska, uvidíme, jak sa s ním dohodnem. Takže kufor mám poskladaný, aj znútra, aj krytky, už iba tesnenie mi chýba. A vyleštím ešte tieto zadné dve svetlá. Zároveň s tým, čo budem tam robiť ten prechod, aby to bolo. Takže ďakujem ti za sledovanie a na budúce si ukážeme, jak sme vlastne vyčistili interiér a dotiahli také malé body. A ešte nás čaká jedno veľké video, čo sa týka podvozku. Ďakujem ti za sledovanie, nezabudaj dávať subscribe, nejaký komentár a nezabudni zdieľať. Ďakujem ti moc. Zatiaľ čauko.